Na úvod tohto videa by som chcel poďakovať stránke Interes za to, že propagovali môj kanál na svojom webe aj facebookových stránkach. Zároveň by som chcel privítať všetkých nových odberateľov. Ak sa vám moja tvorba páči a chceli by ste ma podporiť, veľmi by mi pomohlo, ak by ste video zazdielali a povedali o mňa aj svojim kamarátom. Nezabudnite tiež sledovať moju facebookovú stránku. Teraz už ku videu. Trh aplikácií, tak ako aj trh mobilných telefónov všeobecne, sa v poslednej dobe bleskovo vyvíjal. Pred pár rokmi bolo na trhu hier zvykom, že kvalitná hra od známeho herného štúdia nebola zadarmo. Cena nikdy nebola nejak extra vysoká, no ten, kto chcel kvalitu, musel si priplatiť. Dnes sú tie najviac hrané hry väčšinou zadarmo. Pokémon Go je zadarmo, Clash of Clans je zadarmo, Clash Royale je zadarmo. No ale v skutočnosti to tak celkom nie je. Vo všetkých týchto hrách sa totižto nachádza niečo, čo si môžeš kúpiť priamo v hre. Môže to byť napríklad nejaká herná mena, odomknutie celej hry v prípade, že je zadarmo len demo verzia, alebo nejaký bonusový obsah. Ako to vývojári robia? Ako príklad použijem hru Clash of Clans. V tejto hre ide o stavanie a vylepšovanie svojej dedinky. Avšak, keď chceš niečo postaviť alebo vylepšiť, musíš najskôr zaplatiť hernou menou a potom čakať určitý čas, kým sa daný objekt postaví. Čím lepšia budova, tým je drahšia a stavba trvá viacej času. No a ten, komu sa nechce šetriť, si môže kúpiť prémiovú hernú menu za reálne peniaze. Prémiovú menu, čiže v prípade Clash of Clans Gemy, môže potom hráč použiť na skrátenie času alebo dobitie hernej meny. Gemy v tejto hre alebo hociaká iná prémiová mena v inej hre nikdy nie sú presne v súlade s reálnou menou. Za 10 € nedostaneš 10 gemov, namiesto toho za euro 9 dostaneš 80 gemov, ktoré potom môžeš vymeniť za 60 000 hernej meny. Keď si v obchode a dáš predavačke 10 €, máš dobrý prehľad o tom, koľko tvojho majetku odovzdávaš. Navyše reálne vidíš, ako tvoje peniaze miznú v pokladni. Ale keď si jediným kliknutím pomocou platobnej karty niečo kúpiš, až tak veľmi nepocítiš, koľko si minul. A toto je známy fakt, viaceré výskumy potvrdili, že ľuďom sa ťažšie míňajú bankovky, ako keď majú platiť kartou. Práve kombinácia kreditnej karty a zvláštneho kurzu v hernej mene zabezpečí to, že totálne stratíš prehľad o tom, koľko minieš. Ak 625 600 hernej meny stojí 402 gemov s tým, že 80 gemov stojí 1,09 €, potom koľko eur treba na 625 600 hernej meny? To je v pohode, ja tiež neviem. A ak sa pýtaš samého seba, kúpil by si to vôbec niekto? Tak odpovedz nie, ver tomu, že hej. Odhaduje sa, že Clash of Clans denne zarobí 2 až 5 miliónov eur len z nákupov v hre. Avšak tieto obrovské sumy pochádzajú od malého percenta hráčov, nazývaných herné veľryby. Práve táto skupina ľudí, ktorým nerobí problém vyhodiť stovky eur za hernú menu, sú tí, ktorí v spoločnosti zarobia najviac. Ďalší spôsob, ako bezplatné aplikácie zarábajú peniaze, sú reklamy. Ani to netreba príliš vysvetľovať. Aplikácia zobrazí reklamu a vývojár dostane peniaze od človeka alebo spoločnosti, ktorá ju inzeruje. Máš nejaký návrh na video? Napíš mi ho do komentáru.